Kto je nábožný? Chceš byť nábožnou, Filotea? Si kresťanka a vieš, že nábožnosť sa veľmi páči Bohu. Preto hneď na začiatku musíš vedieť, čo je nábožnosť. Stáva sa, že ak človek na začiatku nejakého podujatia urobí čo i len malú chybičku, tá časom rastie, ba narastie mnoho ráz tak veľmi, že sa už nedá napraviť. Tak je to aj v náboženskom živote. Pravá nábožnosť je len jedna, zatiaľ čo falošných a pomýlených je veľa. Keby si nevedela rozpoznať pravú nábožnosť, ľahko by si sa mohla oklamať a oddať sa prevrátenej a nasiaknutej poverou. Nebezpečné je, že každý si vymýšľa nábožnosť podľa svojej chuti, podľa svojich vnútorných túžob a predstav. Kto je už podľa svojej povahy zdržanlivý, často sa preto pokladá za nábožného a nevidí množstvo zlosti, ktorou je preplnené jeho srdce. Pre pôst sa neopováži ani za svet, čo len koniec jazyka ovlažiť vínom alebo vodou, zatiaľ, čo bez vyčitky svedomia leje na svojho blížneho najhoršie ohovárania. Iný sa zasa pokladá za nábožného, lebo denne odrieka množstvo modlitieb. Zatiaľ, čo vo svojej rodine a v nažívaní so susedmi je protivný, škriepný, namyslený a nespravodlivý. Niekto zasa ochotne otvorí svoje vrecko a dá almužnu chudobnému, ale zatvorí svoje srdce, keď má odpustiť svojmu nepriateľovi alebo dať svojmu zamestnancovi plat, ktorý mu patrí. Iný ochotne odpustiť svojmu nepriateľovi, ale svoje dlhy nechce vrátiť bez pravoty. Iný opäť ochotne sa modlí, aj do kostola ide, ale svedomie ho netrápi, ak poškodzuje cudzí, prípadne verejný majetok. Takých vo všeobecnosti pokladáme za nábožných, ale oni sú ďaleko od toho. To, čo pod rúškou vonkajšieho zdania skrývajú, je len modla, socha a prízrak nábožnosti akási fatamorgána. Opravdivá a živá nábožnosť predpokladá lásku k Bohu, ba nie je ničím iným ako láskou k Bohu. Keď láska k Bohu mení našu dušu a robí nás milými Bohu, voláme ju milosťou, menujeme ju láskou, ak nám dáva silu na dobré skutky. Keď však dosahuje už toľký stupeň, že človek nielen dobre robí, ale aj často a s istou radostnou ochotou, vtedy sa volá nábožnosťou. Nábožnosť teda nie je nič iné, ako istá duchovná čerstvosť a živosť, ktorou láska v nás a my v láske radí a ochotne konáme dobré skutky. Láska nás učí zachovávať Božie prikázania, nábožnosť však vedie k tomu, aby sme ich zachovávali radostne a nenútene. Nábožný človek nezostáva len pri prikázaniach. Jeho milujúce srdce ho nutká aj k takým šľachetným činom, ktoré nie sú priamo prikázané, ale sú len Božou radou alebo ponukou. Kto je duchovne celkom zdravý, tomu nestačí pevným mravským krokom kráčať len po ceste Božích prikázaní, ale sa ponáhľa, nesený Božou milosťou, aj na úzke, strmšie chodníčky Božích rád a vnuknutí, ktoré vedú k duchovnej dokonalosti. Vznešenosť nábožnosti. Tí, čo chceli zastrašiť Izraelitov, aby nešli do zasľúbenej zeme, navraveli im, že tá zem zožiera svojich obyvateľov.
podnebie zeme, že je nezdravé, že sa tam nedá dlho vyžiť, že obyvatelia sú veľmi ukrutní, že jedia jeden druhého ako kobylky. Niekedy podobne zlomyselne predstavuje svet aj nábožnosť. Nábožných ľudí opisuje ako mrzutých, smutných, odporne chladných, obyčajným ľuďom neznesiteľných. Avšak Duch Svätý, ústami všetkých svätých, ba aj sám Ježiš Kristus, nás presvieča, že nábožný život je krásny, šťastný a láskyhodný. Svet vidí len to, že nábožní ľudia sa postia a zapierajú, že sa modlia a krivdu trpezlivo znášajú, že opatrujú chorých, pomáhajú chudobným, bedlia, premáhajú hnev, krotia a na úzde držia svoje náruživosti, zriekajú sa zmyslových rozkoší a veľa takého robia, čo je ľudskej prirodzenosti tvrdé a protivné. Svet však nevidí vnútro, srdce nábožnosti, ktoré rozsieva lúče radostnej nehy a sladkosti na každý svoj čin. Pravda, aj nábožní ľudia nájdu veľa horkého v tom, čo vzali na seba, aby sa posvetili. Kto sa však chopí horkosti s odvahou a premáha sa, tomu sa horkosť premení v sladkosť. Životopisy mučeníkov rozprávajú, že oheň, kolesá, meče dýchali sladkou vôňou a balzamom ako kvety a robili ináč hroznú bolesť nečujnou. To bola moc vnútornej lásky. Aj nábožnosť je tá sladká sila, ktorá odníma umrtvovaniu horkosť a veselosti škodlivosť. Chudobných zbavuje netrpezlivosti, bohatých lakomosti, utláčaných zúfalstva, šťastných rozpustilosti, samotárov zádumčivosti a tých, čo žijú v spoločnosti, roztržitosti. Nábožnosť je požehnaným ohňom v zime, chladnou, ovlažujúcou rosou v lete, pomáha ľuďom, aby rovnako vedeli znášať radosť aj bolesť. Nábožnosť je ako kvet, je ako žiarivý lesk drahého kameňa, je balzám, ktorý posilňuje ľudí a obveseľuje anielov. Nábožný možno byť v každom povolaní. Boh na začiatku ustanovil, aby každá rastlina prinášala ovocie podľa svojho druhu. Podobne chce Boh, aby aj kresťania, živé rastliny Božej záhrady, cirkvi, prinášali ovocie nábožnosti, každý, podľa svojich schopností a vo svojom povolaní. Nábožnosť jednotlivých ľudí je preto veľmi rozdielna. Nábožnosť bohatého je iná ako chudobného, nábožnosť učeného a umelca iná ako remeselníka alebo robotníka, nábožnosť manželky a matky je zasa iná ako slobodnej devy alebo vdovy. Myslíš azda, drahá Filotea, že by to bolo správne, aby biskup žil ako pustovník alebo kartuzián? Či azda robotník alebo remeselník by sa mal denne toľko modliť v kostole ako tí, čo žijú v kláštoroch? Či by taká nábožnosť nebola smiešná, pomilená, ba odporná? Jednako sa stávajú chyby v takom zmysle. Svet, ktorý nerozlišuje alebo nechce rozlišovať správne od nesprávneho, pohoršuje sa často nad nábožnosťou, ktorá je vlastne prevrátenosť a nie nábožnosť. Pravda je tá, drahá Filotea, že pravá nábožnosť neprekáža dobru, ale všetko robí krajším a dokonalejším. Ak by si niekedy videla človeka,
ktorý pre svoju nábožnosť zanedbáva povinnosti svojho povolania, buď si istá, že jeho nábožnosť je falošná. Čím väčšmi sa človek usiluje doviesť do súladu nábožnosť a povolanie, tým je milší, tým mu je ľahšia a prirodzenejšia starosť o rodinu, tým srdečnejšia je láska medzi mužom a ženou, tým pevnejšia vernosť medzi predstavenými a podanými, skrátka, tým krajší a priateľskejší je pomer v každom okruhu života. Je to omyl, ba povedal by som blúd, keď niekto tvrdí, že nábožnosť nemá miesto medzi bohatými v obchode, úrade, dielňach, továrniach medzi robotníkmi alebo v kasárniach medzi vojakmi. Nábožnosť sa dá pestovať v každom povolaní. Pravda, netreba mať pred očami len nábožnosť kláštornú, lebo nábožností je toľko, koľko je povolaní. Veď každý stav a povolanie má svojich svätých. Tak svätý Jozef viedol nábožný život vo svojej dielni, svätá Anna, Marta a Monika vo svojich domácnostiach, svätý Sebastián a Moritz boli svätými vojakmi, dôstojníkmi. Svätá Helena, Ľudovít a Eduard boli svätými na kráľovskom tróne. A tak by sme mohli spomínať ešte mnohých iných, napríklad lekárov, inžinierov, spisovateľov, reholníkov, robotníkov a podobne. Je isté, že samota je najsúcejšia pre dokonalý duchovný život, ale predsa mnoho ľudí aj v samote stratilo svoju dokonalosť. Naopak zasa, ruch verejného života je najmenej vhodný na dokonalý duchovný život a predsa mnoho ľudí práve vo verejnom živote žilo obdivuhodným duchovným životom. Tak spomína svätý Gregor starozákonného Lóta, že kým bol v nemravnom meste, žil čistým životom a keď bol potom sám, poškvrnil sa nečistým hriechom. Čo z toho vyplýva? To, že nezáleží natoľko na tom, kde sme, ale aký sme. Všade, kdekoľvek žijeme, môžeme, ba máme sa usilovať žiť nábožným duchovným životom. V nábožnom živote potrebujeme duchovné vedenie. Keď sa mladý Tobiáš podľa otcovho želania poberal do Ragesu, povedal otcovi: Otec, nepoznám cestu. Vtedy mu otec povedal: Choď a nájdi si verného vodcu, ktorý by ťa na ceste sprevádzal. To isté radím aj tebe, drahá Filotea. Ak chceš naozaj s dobrým úmyslom nastúpiť na cestu nábožnosti, nájdi si dobrého a spoľahlivého vodcu. To je rada nad všetky rady. Akokoľvek by si hľadal voľu Božiu, hovorí slávny Avila, nikde ju istejšie nenájdeš ako v oddanej poslušnosti, ktorú tak vrele odporúčali a aj uskutočňovali naši starší. Keď svätá Terézia videla raz nástroje, ktorými svätá Katarína Kordovská cvičila svoje telo, chcela hneď robiť podobné pokánie napriek zákazom svojho duchovného vodcu. Jednako neskoršie si vec rozmyslela a radšej poslúchla vôľu a radu svojho duchovného vodcu. Boh jej potom v zjavení povedal: Ty si vysoko ceníš nástroje pokánia, ale ja si o mnoho viac cením tvoju poslušnosť. Od toho času si svätá Terézia natoľko zamilovala poslušnosť, že sa aj zvláštnym sľubom zaviazala k poslušnosti svojmu duchovnému vodcovi. Aj písmo pripomína: Verný priateľ je silná ochrana
kto jeho našiel. Zácny poklad našiel. Z toho vidno, aké dôležité je pre večný cieľ mať verného priateľa, ktorý nám je vždy na porúdzi so svojou radou a chráni nás proti lákavým úkladom zlého ducha. Kto však nájde takého priateľa? Múdry Sirach hovorí, tí, ktorí sa boja Boha, to je pokorný, ktorí to vážne myslia so svojím duchovným pokrokom. Keďže veľmi záleží na tom, drahá Filotea, aby si nastúpila cestu nábožného života s dobrým duchovným vodcom, modli sa vrúcne k Bohu, aby ti uštedril vodcu podľa svojho božského srdca. Buď si istá, že keby ti azda mal hoci aniela z neba poslať, ako kedysi mladému Tobiášovi, pošle ti vodcu dobrého a verného. Musíš však na ňo hľadieť ako na ozajstného aniela, teda nesmieš ho pokladať za obyčajného človeka. Nesmieš sa spoliehať len na jeho ľudskú vedu a múdrosť, ale predovšetkým na Boha, ktorý chce prostredníctvom tohto človeka k tebe hovoriť. Buď k nemu dôverná a úprimná, otvor mu detsky prosto svoje srdce, aby poznal všetko tvoje dobro a zlo, bez klamu a pretvarovania. Nakoľko je to možné, vyvol si ho za svojho stáleho spovedníka. Napokon, okrem dôvery musíš mať k nemu aj úctu tak, aby dôvera nenarušila úctu a úcta dôveru. To bude potom silné a požehnané, šľachetné a sväté priateľstvo. Začnime vždy očistením duše. Kvety sa zjavili na našom poli, hovorí ženich v písme. Čas čistenia a zrezávania výhonkov je tu. Čo iného sú kvety nášho srdca, drahá Filotea, ak len nie nábožné a sveté myšlienky a predsavzatia? Len čo sa ukázali v záhrade našej duše, musíme vziať nôž a nožnice a podrezávať, podstrihávať všetko, čo je mŕtve a neužitočné. Začiatok nášho duchovného ozdravenia musí sa zračiť v očistení od hriešných náklonností. Toto očistenie však u obyčajného človeka predpokladá dlhší vývin a stojí veľa námahy. Porekadlo hovorí, že pomalé liečenie je najistejšie. To platí aj o duchovnom živote. Zlo prichádza rýchlo, ako na rozprávkových lietajúcich koňoch, ale odchádza pomaly, z kroka na krok. Preto duchovný život vyžaduje veľa trpezlivosti a odvahy. Aké je to žalostné, keď niektorí po niekoľkých úspešných začiatočných krokoch v duchovnom živote vidia ešte mnoho svojich slabostí a nedokonalostí a dajú sa tým znechutiť a pomýliť, ba skoro by chceli všetko nechať tak a vrátiť sa na staré cesty. Nie v menšom nebezpečenstve sú však aj tí, ktorí po niekoľkých dňoch práce na svojom duchovnom zdokonalení pokladajú sa za dobrých a dokonalých a chceli by sa oddať letu, na ktorý im ešte nestačia krídla. Pochod vnútorného očisťovania nemôže a nesmie sa skončiť prv ako náš život. Z toho vyplýva, že sa nesmieme priveľmi znepokojovať nad svojimi nedokonalosťami. Dokonalosť totiž je v ustavičnom boji proti nedokonalostiam. Aby sme mohli proti ním bojovať, musíme ich najprv vidieť. Aby sme ich mohli premôcť, musíme ich najprv pred sebou mať. Nie ten je istý, kto ich necíti, ale ten, kto sa nebojí proti ním vytasiť zbraň. Len smrteľným hriechom možno stratiť božský život, život milosti v nás, nie nedokonalosťami. Osloboď ma, Pane, od zbabelosti a ústatosti, modlí sa žalmista. V boji proti zlu sme vždy v tom šťastnom položení, že vždy môžeme zvíťaziť, kým len máme vôľu
bojovať. Bojovať proti chybám a nedokonalostiam znamená vlastne nad nimi zvíťaziť. Očisťovanie od osobných hriechov. Kto chce očistiť svoje srdce a svoju dušu, musí začať s očistením sa od svojich osobných hriechov. Sviatosť pokánia je na to najlepším prostriedkom. Keď si sa už rozhodla pre obnovu nábožného života, drahá Filotea, je veľmi potrebné, aby si si vykonala svätú spoveď celého svojho života. Ako to máš urobiť? Vyhľadaj si dobrého a skúseného spovedníka. Nájdi si dobrú modlitebnú knižku a spýtuj si podľa nej svoje svedomie. Uvažuj, čím si urazila Boha od prvej chvíle užívania rozumu až po dnešný deň. Ak si netrúfáš spoľahnúť sa na svoju pamäť, môže si všetko aj napísať. Keď si si už takto svoje hriechy pripomenula, zbuď si odpor proti nim a dokonale ich oľutuj. To je najdôležitejšie. Uvedom si, že si svojimi hriechmi stratila Božiu milosť, premrhala si nárok na nebo, zaslúžila si si večný trest pekla a zriekla si sa večnej blaženosti v nebi a Božej lásky. Nechcem tvrdiť, že by bolo nutné vždy vykonať generálnu svätú spoveď, ktorá zahrnuje celý náš život. Jedno je isté, že tým, ktorí začínajú nový život, je veľmi užitočná, ba, drahá Filotea, takým ju čo najúprimnejšie odporúčam. Obyčajné spovede sú často nedokonalé. Ľudia sa niekedy na ne nepripravia vôbec, alebo sa pripravia veľmi povrchne, nezbudia si dokonalú a nadprirodzenú ľútosť, nemajú silné predsavzatie zrieknúť sa hriechov, vyhýbať sa príležitostiam a použiť všetky prostriedky potrebné na polepšenie. V takých prípadoch je potrebná generálna svätá spoveď, aby človek nadobudol spokojnosť a istotu svedomia. Tým sami seba lepšie poznáme, získame spasiteľné zahanbenie nad svojim minulým životom a naučíme sa obdivovať Božie milosrdenstvo, ktoré s toľkou trpezlivosťou na nás čakalo. Taká spoveď potom upokojí srdce a občerství ducha, pozbudí nás k dobrým predsavzatiam a spovedníkovi dá príležitosť, aby nám mohol dať zodpovedné rady a pokyny a nás samých pozbudí, aby sme druhý raz s väčšou otvorenosťou a dôverou vyznávali svoje hriechy. Očisťovanie od dobrovoľných náklonností k hriechu. Všetci Izraeliti odišli z Egypta, ale nie všetci, aj srdcom opustili zem svojho zotročenia. Mnohí z nich na púšti túžili za egyptskými hrncami plnými mesa. Im podobní sú spovedajúci sa kresťania, ktorí zanechali cestu hriechu, ale nevykorenili zo svojho srdca náklonosť k hriechu. Urobili silné predsavzatie viac nehrešiť, ale cítia akýsi veľký vnútorný žiaľ, že sa museli zrieknúť príjemnosti a radostí, ktoré hriech zo sebou prináša. Ich srdce sa už zrieklo hriechu a chce sa od neho čím väčšmi vzdialiť, ale často obracia svoj pohľad späť k hriechu, ako Lótova manželka k Sodome. Podobajú sa chorým, ktorým lekár zakázal jesť určité jedlá. Chápu to, ale jednako závidia tým, ktorí môžu všetko jesť. Niektorý človek, ktorý mal úmysel vypomstiť sa na svojom blížnom, spovedí zmení svoj úmysel. Jednako v kruhu svojich známych a priateľov rozpráva o nepriateľstve a o tom, že by sa aj pomstil, keby to nebolo zakázané. Kto by nevidel, že tento človek sa síce zriekol pomsty, ale vo svojom srdci predsa len skrýva náklonosť k hriechu. Keď si sa rozhodla, drahá Filotea, viesť nábožný život, musíš sa zrieknúť nielen hriechu, ale všetkých dobrovoľných náklonností k nemu. Človek s takými náklonostiami je vlastne vždy v nebezpečenstve. Podobá sa málokrvným ľuďom. Nie sú chorí a predsa všetky ich skutky majú na sebe akýsi prízrak choroby.
jedia bez chuti, spia nepokojne, smejú sa bez radosti a skôr sa vlečú, ako kráčajú. S podobnou nechuťou konajú aj dobré skutky, ktoré tak strácajú pred Bohom všetku svoju záslužnosť. Ak si chceme očistiť dušu od dobrovoľných náklonností k hriechu, musíme si najprv urobiť vážnu a živú predstavu o veľkosti zla duchovného spustošenia, ktoré zapričiní hriech. Len tak si môžeme zbudiť ľútosť a ošklivosť voči hriechu. Nedokonalá ľútosť, keď je v spojení so sviatosťou pokánia, očistuje nás od hriechu, ale silná a dokonalá ľútosť nás očistuje aj od náklonnosti k hriechu. Keď niekto prechováva voči druhému len ľahkú a slabú nenávisť vo svojom srdci, pociťuje odpor len voči osobe nenávideného. Kto však prechováva vo svojom srdci hlbokú a smrteľnú nenávisť, ten nenávidí nielen osobu, ale aj jej rodinu, príbuzných a priateľov, ba aj obraz nenávideného a všetko, čo má k nemu nejaký vzťah, draždí jeho oko a jeho srdce. Podobne je to s hriešnikom. Keď si zbudil čo len nedokonalú ľútosť, ale nepatrný odpor cíti proti hriechu, iste sa rozhodne viac nehrešiť. Keď však jeho nenávisť proti hriechu je hlboká a ľútosť dokonalá, vtedy nielenže nenávidí hriech, ale aj hriešne náklonnosti a vôbec všetko, čo vedie k hriechu a ho napomáha. Preto sa musíme usilovať vzbudiť dokonalú ľútosť, aby sa odpor k hriechu rozšíril na všetko, čo nejako súvisí s hriechom. Tak Mária Magdaléna po svojom obratení natoľko stratila chuť a záľubu v hriechu, že na hriech viac ani len nepomyslela. Dávid hovorieval, že nenávidí nielen hriech, ale aj všetky cesty a chodničky, ktoré k nemu vedú. Aby si si mohla urobiť správnu predstavu o veľkosti hriechu a mohla zbudiť dokonalú ľútosť, horlivo sa cvič v nasledujúcich rozjímaniach. Ak ich budeš správne konať, s pomocou Božej milosti sa ti podarí vytrhnúť aj s koreňom hriech z tvojho srdca. Vykonávaj rozjímania jedno za druhým tak, ako budú nasledovať, ale každý deň len jedno a nakoľko je to možné, zaučas rána. Cez deň potom často myslí na rozjímanie. Ak nevieš, ako sa má rozjímať, čítaj pozorne, čo bude o ňom napísané v druhej časti knihy. Amen.